tej reprezentačnej stránky. Ešte tam čakajú majstrovstvá Európy, to bude na Ukrajine a potom majstrovstvá sveta v tlaku, majstrovstvá Európy juniorské v trojboji. To bude prvý polrok taký náročný. Aha. Spomenul si medzinárodné súťaže, keď som sa rozprával s Milanom Čižekom, novým prezidentom federácie SAKFST, vravel, že kulturistika a fitness bude vlastne od roku 2012 podstatne viac monitorovaná. Bude tu aplikovaný ten monitorovací program ADAMS. Zrejme platí to aj pre trojbojárov. Samozrejme, platí to aj pre trojboj, ale čo sa týka pretekanov trojbojárských, tak ten monitoring bol u nás ako v trojbi, bol, myslím si, že ďaleko rozšírenejší. A už aj ten ADAMS, napríklad tam naši traja pretekári už fungujú vyše roka, myslím. Uh-huh. Takže vlastne teraz už všetci na to prejedú, čo bude veľmi náročné pre tých pretekárov, lebo to je trošku také zaujímavé. Tento systém ich zaujímavým spôsobom ich monitoruje, čo ťažko je dodržať trošku, keď má niekto prácu trošku inú ako takú štandardnú, tak je to veľmi zložité. Jasne, ja som počul, že vlastne dopredu niekoľko mesiacov musia uviesť, že kde sa budú zdržiavať v daný moment. No, každý deň tam jednoducho musia vedieť, kde ten človek je. Každý deň, v ktorú hodinu, kde ho nájdu. Čo je pre hociako smrteľníka zložitá záležitosť. Jasne, súhlasím. Nehovoriac o tom, čo je v štátnych službách a všetkých takých tých ložkách, že týchto ľudia aj takých máme, že to je veľmi zaujímavé, že ako môžu naplniť vlastne. Ale treba sa tomu podriadiť, je to zákon. Pre nás je to veľmi dôležité. A pre šport. Jasne. Čo sa týka toho monitoringu, zrejme sú monitorovaní len reprezentanti. To znamená, že tí, ktorí budú mať nejakú výnimočnú výkonnosť a budú sa chcieť presunúť z tej kategórie nie reprezentantov do kategórie reprezentantov, automaticky sa budú podrobovať monitoringu. Je to tak? Áno, tí pretekári, ktorí že chcú reprezentovať alebo budú oslovení na reprezentáciu, oni už 3 mesiace predtým musia byť monitorovaní. Čiže bude to trošku zložitejšie, čo sa týka nejakých nových pretekárov, ktorí zažiaria, jednoducho nebude možné ich nominovať hneď na súťaž. Toto je trošku také zložitejšie. Rozumieš, že rozumiem. Musia byť zaradení do reprezentácie s tým, že začnú byť monitorovaní, až potom môžu ísť reprezentovať. Ešte rozumiem, o čom to je, kvôli tomu, že to isté sme riešili s reprezentačnými trénermi v kulturistika a fitness. To znamená, že ak tí kulturisti fitnessky budú mať špičkovú výkonnosť, neznamená to automaticky, že budú reprezentovať, no, ale musia sa podrobiť tomu monitoringu, to je podmienka. Áno, to je podmienka. 3 mesiace vopred musia byť monitorovaní. Uh-huh. Štvrtročne. Jasne. Proste pravidlá sú jasné, zrejme, dané. Vlastne my ich nebudeme riešiť, proste budeme ich len akceptovať. Nemôžeme, už nič nevyriešim. Spomenul si, že majstrovstvá Slovenska budú poprvýkrát v Sabinove, na východe. Východ Slovenska je silný práve tou druhou federáciou, VPC a GPC. My sme sa o tom rozprávali, že vlastne tá skupina ľudí odišla z IPF alebo zo SAKFST pre nejaké osobné nezhody so starým vedením. Staré vedenie už odišlo, máme tu nové vedenie. Registruješ ty nejaké také informácie, že by sa chceli vrátiť, alebo časť tých reprezentantov tej druhej federácie nepožiadala o prestup do SAKFST, prípadne IPF? Každý rok máme nejakých pretekárov, ktorých riešime, čo sa týka prestupovo. A čo sa týka tých zlých ťahov, tak v podstate ja som nikdy nezbral ani klebety, ani mne osobne nikdy nič nepovedal. Nikto. Takže toto je skôr taká špekulácia, viac menej. No a žiadna skupina ani klub nás neoslovil tento rok. Zatiaľ neviem nič o tom, že by nejaký väčší návrat. Ale nečudujem sa mnohým pretekárom, lebo u nás je to veľmi prísne. Teraz sme sa bavili o tom dopingovom vlastne systéme, čo u nás funguje, a viem, že tí dopingári nepôjdu len po tých reprezentantoch. Áno, u nás je to veľmi prísne, takže toto je veľmi zložité. Zrejme pre mnohých ďalších, ktorých chcú robiť nejaký šport, že či by dokázali tú výkonnosť dosahovať u nás v príčnej úrovni. Takže, ale každopádne sme otvorení úplne v každému a rád by som bol, ak by sa to nejakým spôsobom seriózne zjednotilo robiť ten trojboj v tých najťažších podmienkach, čo sa týka športového,
športovej úrovni, aby to bolo jednoznačné na tom malom Slovensku trošku ešte zaujímavejšie. Nezvažovali ste nad tým, že by ste zrobili nejakú otvorenú súťaž, kde by bola možnosť... Nie, v žiadnom prípade toto sa nedá robiť, lebo IPF pravidla to zakazuje. My musíme dodržiavať IPF. A napadlo ma, že s generálnym sekretárom sa ako FST Lacom Meškom predčasom sme riešili postup, akým môžu súťažiaci požiadať o návrat do federácie SAKFST. Zrejme rovnaké pravidlá platia aj pre silový trojboj. To znamená, že tí, ktorí štartovali v tej inej federácii, ale neboli členmi SAKFST, dajú jednoducho žiadosť a automaticky sú členmi SAKFST. Tí, ktorí boli členmi, odišli do inej federácie a chcú sa vrátiť, musia dať žiadosť a bude ich riešiť výkonný výbor. Je to tak? Áno. Pravidlá sú jasné, to sú dané tie pravidlá. Ale hovorím, ako z mojej strany alebo z našej strany tam nejaké problémy týmto ľuďom robiť, to v žiadnom prípade ide o šport. Dobre, Pavel, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Ja ti takto budem volať ďakujem. Každé dva týždne, kvôli tomu, že zaujímavá ma, čo máte vy nového, čo máte nového v častej. Dobre, by bolo dobre sa aj stretnúť a aby sme prejednali otázku tej medializácie nášho športu, čo sa týka tej komisie, čo som hovoril toho človeka, čo sme ustanovili. Tak. Posedíme. Keď už má čas, tak slzí. Pálo, 100% prídeme do Bratislavy buď 1. alebo 2. februárový týždeň, kvôli tomu, že chceli by sme tam robiť seminár. Chceli by sme tam robiť seminár s Rasom Solárom, s Majom Čambalom. Myslím, že aj príde Jaro Horváth, ak sa nemýlim. Ale rozmýšľal som aj nad tým, že bolo by fajn, ak by sme mali aj nejakého mladého trojbojára, kvôli tomu, že oni sú zaujímaví práve pre tých ľudí, ktorí sa venujú silovému trojboju, kulturistike a silovým športom. Nech im porozpráva, akým spôsobom sa pripravuje. Čiže niečo vymyslíme a budeme propagovať aj vás. V podstate väčšinou. To by bolo výborné. To by bolo výborné, tak to určite nemôžeme prepasť. Treba dať vedieť dopredu, ja zariadím, čo treba a vybavíme to. Dobre, dohodnuté.